Počúvajte, mali ste už na mysli, že si chcete vypiť nejaký dobrý džusík, ktorý vám rozpirnie na jazyku? Predstavte vám džusík Toma. Je jahodový, hovnová príchuť, maxi hovnová príchuť, je to proste nej. Nájdete to všade, v každom obchode. Za smetiaku, pri smetiaku, na smetiaku, aj smetiaku. A to sú len takí slušní ľudia, čo tam hádžu do smetiaka. Tento dobrý džus si môžete kúpiť za 5 eur. To je veľmi lacné. Ale teraz už stačilo. Dovidenia. Ja som Psychodog a vítam vás pri našom ďalšom dieli. Je tu so mnou Booster, ale najprv rýchlo urýchleme. Možno ste si všimli, že nemá masku. Ale poviem na druhú vec. Druhá vec je to, že som na Facebook napísal to, že moje meno sa mení na Blacklist Gamer. To sa zmenilo, pravda, že zostávam Psychodog, lebo keď už mám jedno meno, tak nech už zostane jedno meno. Spedr! Okay. Ďalšia, tretia vec. Ospravedlňujem sa, cícka moja. Tretia vec je tá, že sme vám povedali, že pre 15 odberov, cícka, vám poviem, že odkiaľ vzniklo Boosterovo meno. Tak počúvajte, nastavte si uši a kokota si skvíte. Čaute ľudia! Vítajte pri našom ďalšom dieli, ja som Booster XXL, ja to už povedal. No, tak, to je tretia vec, že moje meno vzniklo odtiaľ, že s bratrancom sme hrali Minecraft, tú pixelovú hru, tie kocky, viete, pravda, že viete. No, to sme hrali a nevedel si dať aké meno, ja som mu povedal dve mená, Lorraine a Booster XXL. Ani jedno sa mu nepáčilo a ja som si zobral meno Booster XXL, neviem odkiaľ mi to prišlo, ale veľmi sa mi to zapáčilo a tak som si to nechal. Dobre. Ďalšia vec je asi tá, že máme tu pekný balík Slovakia Chips. Ako vidíte, je už vybavený, ale je s príchoťou syra Niva, či Niva. A toto by sa vám oplatilo kúpiť. Je to len za vyjebaných 2 centy. Toto je za 2 centy, pochopíte to ľudia? 2 centy. Nájdete to neuveriteľne veľa niekoľko čipsov, ale omrvinky tam nájdete, čo sa oplatí na sáčok, na hlavu sáčok, budové. Dobre ľudia, ospravedlňujem sa za ten malý výstrih, ale spadol na mobil a odtedy sme to už dosť postrali. Ale zabudli sme vám povedať ešte tretiu veľmi vážnu vec. Tá vážna vec sa zoberá. Ja budem plakať. Stolička! Ale vážne ľudia. Rozmýšľali ste už na tom, že tieto stoličky sú aké srandovné. Zábavné. Alebo zábavné. Je to proste good. Zaplatím za to euro, aby som sa na to mohol hrať denne. Ale fakt. Mamino odo mňa prosím za to eurá, aby som mohol sedieť. Dobre, čo? Takže dá sa na stoličke napríklad, čo je dosť nudné, sedieť. Napríklad ja tu mám štýlovú stoličku, tak si na ňu sadneme. Dobre ti! To sa ti zlomilo poriadne. Dobre, ospravedlňujem sa, ale stolička je vybretá! Dobre. Ešte, že si sa nezdrbal. Ale to by bolo dobre. Čo? Teraz že aj toto by som... Ale nie. A nie? Tak, na stoličke sa dá aj hrať Counter-Strike. Go, go, go! Fire, fire! Yeah! Je to proste hajúky! Fire in the hole! Dobre, stačilo zábavy. Ale fakt, stačilo už. Ďalšia jedna vecička je, že sa na nej dá skvelé tancovať. Ale nie. Sadni si, to je moja stolička. Čo sa na nej ešte dá robiť? Ešte dá sa na tom aj spať. Dá
sa na nej. Vieš si na nej vyhodniť. Jo, už to má. Jo. Dobre. Ja sa bojím. Dá sa na nej rybať. Ale čo sa na nej ešte dá robiť? Najlepšie, že vieš na tom sedieť, keď hráš na počítači. Hečo, dal som ti hečo. Aj v aute máte sedačku, ale to už není. Ukloni sa. Není. Ukloni sa. Ukloni sa. Není. Dobre ľudia, na dneska sme to celý mali toľkota. Ďakujeme, že ste pozreli toto video a keď sa vám páčilo, tak dajte odber, prípadne like. Keď sa vám to nepáčilo, tak choďte do reči. A teraz nám už môžete tlieskať, že aj tak ideme.